Čauky mňauky z Evas Myšík a vítam vás pri ďalšom videu. Dnes tu mám pre vás nachystanú jednu veľmi peknú pozíciu, štúdiu, ktorú mi poslal Alfred the Great z Ličesu. Týmto zdravím Alfreda a takisto pokiaľ aj vy máte nejakú veľmi peknú štúdiu, partiu alebo ste odohrali alebo nejaká pasca v otvorení vám vyšla, kľudne mi ju pošlite a veľmi rád ju ukážem takto aj na YouTube. Nuž, predtým než teda niečo poviem o tejto pozícii, skúste sa aj vy na ňu pozrieť a porozmýšľať, akým spôsobom by mohol biely túto partiu vyhrať. V podstate stav na šachovnici je taký, že ten čierny má o jazdca viacej a v podstate ak by sa dostal k nejakému ťahu, tak zrejme by tú partiu aj mohol ľahko vyhrať. Napríklad mi napadá hneď vyhodenie veže na F1, čo by bol v podstate aj šach mat. Ale naťahuje teda biely a biely tu má veľmi, veľmi peknú kombináciu, ktorou môže vyhrať. A vy ste si určite pauzli video a poznáte už riešenie. Je tu samozrejme taký trošku chytáčik, pretože je veľmi lákavé, ak ste si všimli, že ten strelec ohrozuje dámu a mohol by ju vyhodiť, čo by bola ale obrovská, obrovská chyba, pretože práve v tejto chvíli by prišla veža na F1 a bol by to mat. Toto je taká inak typická pozícia z rôznych takých bleskových partí, kedy už sme na dosah tej výhry a chceme to zjednodušiť a jak sa povie tak, že oddychnúť si, no ale ten super ešte z posledného nám nachystá nejakú pascu alebo proste takéto nejaké prekvapenie a potom nás to mrzí. Takže tu si treba dať veľký, veľký pozor práve na niečo takéto, ale naopak, ten biely tu má nepríjemnú vec a to je, on sám zlikviduje tú väžu. Väža, teda dáma vyhodí väžu na F7, dáva kráľovi šach, teraz ten čierny má vlastne iba jednu jedinú možnosť a to je tú dámu vyhodiť dámou. No a nebudeme tú dámu vyhadzovať, pretože jednoducho ten čierny by ju zobral a alebo dokonca by mohol ešte aj túto druhú väžu zobrať a táto by bola ďalej ohrozená. Takto by to mohlo šeliako ísť a tu by ten čierny ešte mal výhodu, ale po vyhodení vlastne tej dámy ten biely vyhráva matom väžou na D8. Ten kráľ sa nemôže nikde pohnúť, väža je krytá so strelcom a je to šachmat. Na pohľad jednoduchá kombinácia, veľmi pekná, veľmi efektná. Treba však dávať práve pozor na to lákadlo, strelec na E7. To by bolo veľmi nepríjemné, to by skončilo matom, ale na opačnej strane. A takisto sa neulakomiť k nejakým výmenám, ale hľadať práve tie šachy, ktoré vedú k matu. Ešte raz veľká vďaka Alfredovi za túto štúdiu, túto partiu. Pokiaľ ste ju vyriešili, čo verím, že áno, tak máte taký jeden pomyselný bodík. No a ja vám ďakujem za pozornosť. Pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite zanechať like, dislike, komentár, odoberať tento kanál. Ja sa budem na vás tešiť pri ďalšom videu. Čauky mňauky, moje meno je Myšík.